Čaute ľudia, vítam vás u nového videa a dnes zase si tu zahráme s mojim kamarátom, ale som trošku neskoro zapol na natáčanie, ale poďme na to. Je už? No. Rýchlo streľaj, poď. Ale ja príjma to, že to je krátko. No. A dám lecu! Dobre. Oj. Takže ľudia, môžete nám dať prosím 100 odoberateľov a my vám budeme za to veľmi vďační. Keď dáte mi na môjom YouTube kanále do 2 mesiacov 100 odberateľov, alebo aj do 2 týždňov, alebo do 2 týždňov, tak urobím súťaž o 5 eur. Tak ideme na to. Alebo nakoniec som sa stretol, ale nie že o 5 eur, ale vyhraje zahrať si s mojim kamarátom a so mnou, čiže doporučujem aj komentáre písať, aj hocičo. A keď nemáte svoj Brawl Stars účet, tak ja vám kľudne s tým aj pomôžem, keď budete potrebovať, hej. Ale keď budete natáčať tiež, môžeme z toho aj kľudne také video robiť alebo dačo. Ale potom ja vám dám do komentárov moje, keď budem mať 100 odberateľov, dám vám môj Brawl Stars účet, ako ja sa volám v ňom, vám všetko pošlem a budeme hrať spolu. Môžem z toho natočiť video, ale ako budete chcieť vy, hej? No ideme trošku, sme prehrali, to nevadí. Máme tu také odmeny, tak až na ďalšiu hru, ale dávam si iného brawlera, neviem ako ty, Erhuš, ale ja si dám iného. Ja dávam Surge'a. No, tak ja si dám Surge a kto ešte môže byť? Dakto na alebo dako na blížko si dám. Abo dám si B. Počkaj, sa pozriem, či mám skin na ňu. A mám, dám si skin. Ja bez skinu nemôžem hrať ľudia, hej. Keby dačo, že by ste vedeli, že prečo skiny si dávam. No tak sme tu zase. Čiže Surge a B. A B, Surge, B. Už chápete ľudia? Nie, to bola iba taká srandička, hej. No. A keď tak pozdravujem do videa Ryš a Hamračeka. Čiže určite je to dobrý chlapec, ale keďže ste mimo starovci, tak je to trošku na nič. Máš vol. A ja mám vol. Ne, nemám vol. Počkaj, nie. Máš ho. Nie. Tara. Nie, Tara. Nie. Nedá. Prosím, nie. Please, nie. To nevadí. No, tak už sme tu zase, joj. GG. No, sa vidia video aj z Fortniteu. Dakedy možno vidia z Fortniteu, ale ja ešte musím to prvé urobiť, ale môžeme natočiť teraz aj reakcie na takých menších youtuberov, nebudeme že na takého populárneho, ale menšieho youtubera, čiže určite sa poďte pozrieť na to video, vyjde za pár minút, čiže doporučujem sa vám na ňo pozrieť. Tak ja si asi dávam Jinxa. Počkaj, ešte si ho vylevím trošku, čiže som ho nemal najslabšieho. Tak si vždy levím o 4 viac, inak ja to nerobím. No, tak ideme na to.
si vyzbieráme všetko a máme odmenku. Ideme sa pozrieť, čo tu máme. Takže mám tu 10 gemov. Fúha, tak čo s nimi urobím? Takže pozrieme sa. No, ten event už iba 5 dní bude. Oj, škoda. Ani jeden nie je škoda. Toto je škoda celkom. No, to je obrovská škoda teda. Ale ready. Počkať. Ale mi sa chcel by som získať taký skin. Kenjiho napríklad. No, ale Kenjiho nemám. Nekú, tak. Bravo sa. Čím naraz by som ho dostal, nie? Ľudia. Počkaj, idem sa pozrieť. A to? Akurát mi tu vyskočilo také, odmenky. To nevadí. A tu by som dostal aj brovara, aj skin. Fúha. Tak to by sa vyplatilo, bohužiaľ. Nechcem do toho dávať veľa peňazí a nechcem ani veľa gemov, čiže tak. A ideme na to. Dajte odber a like, aby sme dosiahli 100 odoberateľov. Takže počuli ste môjho kamaráta, čiže to dajte určite na toto video odber a like a zvonček. Keď dáte, tak budem veľmi šťastný z toho, lebo mňa tým podporujete, čiže určite dajte. No, mám tu Sandy. Oj, Joj, Jezus. Oj, sme ho dali, áno. Ale to on sa volá Ronaldo. Nemecký Ronaldo, nie? Oj, pozrieť, koľko HP mám. A vieš, čo ja mám? Keď viete, čo je toto modré, tak napíšte mi do komentárov, či budete vedieť, čo to je. Lebo nevedia to všetci, ale vedia to daktorí iba. Tak, vyhrali sme hru. No. No, tak na dnešné video je to všetko. Určite sa poďte pozrieť na na video, čo budeme dávať reakcie na takoho. Čiže zatiaľ čau.